Data Science Team je zložený hlavne z matfizákov, ktorí sú takí ľudia ako vy. Je to perfektná pomôcka, keď tí ľudia vedia koncepčne rozmýšľať, vedia riešiť zložité problémy a to je všetko, čo im dal matfiz, pretože to je niečo, čo matfiz naučil aj mňa. K dnešnému dňu som napočítal v informačnom systéme 20 absolventov fakulty matematiky, fyziky a informatiky u nás vo firme, pričom pracujú na rôznych pozíciách. V Microstep pracujem v týme Data Science. Som tu ako programátor, pracujem na vývoji meteorologického radaru. Ja pracujem vo firme Microstep MIS na pozícii projektového manažéra. Robím s databázami v Java, nejaké SQL-ka. Väčšinou opatujeme nejaké dáta pre meteorológov. Venujem sa vývoju výskumných a štatistických metód. Primárne je to oblačnosť a dohľadnosť. Aplikáciám metód a systémov v praxi, potom ich následne nejaké vyhodnocovanie. Naša firma vyvíja monitorovacie a informačné systémy zviazané s prostredím. Vyvíjame vlastné senzory, vlastný meteorologický radar, vlastné záznamové a komunikačné prostriedky. Nad tým všetkým je software, ktorý okrem zberu dát, ukladania a spracovania vykonáva modelovanie a predpovede. Filozofiou je mať odborne pokrytú každú oblasť, ktorej sa venuje. Že primárne je to meteorológia a klimatológia, kde teda firma zamestnáva niekoľko vyštudovaných meteorológov. Najťažšou úlohou v rámci Microstepu MIS bol asi vývoj pulzného transformátora. Využil som tam poznatky aj z matematiky, aj z fyziky. Tým, že robím na výskume a sú to proste veľakrát vyvíjam nejaký algoritmus, s ktorým musím testovať, analyzovať a podobne, tak je to fakt kreatívne a vždy sú to nejaké iné problémy, čo je úplne super. V poslednom čase sa vyslovene viaže na datovú analytiku, na skúmanie cez data, tak preto vznikol tento priestor pre vytvorenie data science skupinky. Občas aj tú matiku človek využije nejaké výpočty, takže rozumie vlastne tomu, čo tam je. Občas dostane človek také komplikovanejšie zadania, že potom aj tam hľadá, že možno aj druhá strana spravila chybu a musí vedieť, že prečo to tak je, ako sa to počíta. Mojou výhodou aj nevýhodou oproti kolegom, ktorí nenavštevovali matfiz, je iný pohľad na problémy, ale väčšinou to najlepšie riešenie býva práve na priesečníku. Je tu naozaj pestrá práca, sú tu super ľudia, ktorí do toho dávajú srdiečko, nie je to len tak na oko a je to akčné. Projekty realizujeme po celom svete, sme už v 80 krajinách. Ono to môže znieť zaujímavo. Najskôr vyvinúť a potom ísť inštalovať kamerový systém dohľadnosti do Thajska, prípadne systém detekcie strihu vetra pomocou lidaru do Indonézie, inštalovať sieť meteorologických staníc v Kenii, kalibračné laboratórium v Rwande a podobne. Veľakrát, keď sa stretám s nejakým problémom v práci, že robím nejakú analýzu, mám nejaké dáta, tak metódu, ktorú hľadám, tak si poviem, že však toto som mala. A zrazu nemusím stráviť 10 hodín nad tým, aby som si už študovala dopodrobna. Práca v malom tíme umožňuje dostať sa k úlohám, ku ktorým by sa iste nedostali a zároveň rôznorodosť problémov posúva moje vedomosti ďalej. Z hľadiska využiteľnosti toho, čomu sa teraz venujem vo firme, mi najviac dali asi predmety, ako boli praktika z jadrovej fyziky a vlastne aj v rámci svojej dizertačnej práce som sa prednostne venoval gamma spektrometrii a analýzam radioaktivity rôznych vzoriek zo životného prostredia. Študentom ponúkame možnosť praxovať už počas štúdia u nás, aj bakalárskym, aj magisterským študentom. A takisto experti z našej firmy vedú bakalárske a magisterské práce, ktoré istým spôsobom premostujú vedecký študentský svet so svetom praxe. V každej práci budete mať iné problémy, ktoré sa nedajú všeobecne pokryť, ale keď budete vedieť, ako pristupovať k tým problémom, tak to vám veľmi pomôže. V tomto je matfiz super, lebo to učí. Tak ja som bol taký viac teoretický typ, že mňa práve také tieto hračky, ktoré niektorí považovali za zbytočné, bavili. A na matfiz si spomínam ako veľmi príjemné miesto na štúdium. Ľudia tam boli veľmi otvorení a príjemní. Vo vyšších ročníkoch už to bol až individuálny prístup. Väčšina profesorov a docentov bola vždy nápomocná, našli si čas na konzultácie. No a musím povedať, že štúdium na matfize nebolo ľahké. Bol to fakt boj a veľakrát proste to boli hodiny a hodiny, ktoré sme si oddreli. Naučili sme sa vďaka tomu jednak veci, ktoré sa dajú použiť aj v bežnom živote, alebo teda ktoré v práci vieme využiť a jednak nás to
naučilo rozmýšľať, čo je veľký plus a bojovať s tými problémami. Sústredte sa na štúdium, robte veci naplno, to čo vás baví, robte to nad rámec svojho času, robte v noci. Odporúčam vybrať si už počas štúdia oblasť, ktorej by sa chcel dotyčný študent venovať, prispôsobiť si tomu štúdium napríklad zapísaním si adekvátnych voliteľných predmetov. Treba to tak zo širšia brať, občas teda matfizáci niekedy v niektorých veciach pomalšie, lebo sa viac zamýšľajú nad tým, že ako by ten celý systém mohol fungovať, ako by to malo ísť. Ale tak na druhú stranu možno potom sa menej opravuje ten kód, lebo tá logika je lepšie premyslená. Tu je aj veľa matfizákov, ktorí sú fakt dobrí, ale sú dobrí preto, že po matfíze neprestali makať na sebe a stále pokračujú. Pre absolventov matfizu teda si myslím, že je atraktívne robiť v takejto firme kvôli tomu, že tu naozaj to, čo sa naučili počas štúdia, nehovorím, že všetko, priamo alebo nepriamo aplikujú počas práce u nás. Ľudí vieme zaradiť alebo nájsť tie silné stránky, ktoré majú a priradiť im takú prácu, ktorá ich bude baviť. A tým pádom, jak sa hovorí, 1+1 je 4 a nie 2, pretože tá synergia spraví naozaj viac.